Dawaj, pozor. Oho. Także witajcie na nas. Mám ráda. Fakt? Áno. Som dlho na seba neotočila kameru. Áno, ja viem, chladne je polievka, mami. Ahoj, dobre sa mám. Kuchyňa je super, ale iba si švihnúť by som povedala. A Deli, ty už poď, prosím ťa, jesť, lebo s teba ma ide švihnúť. Pekne som sa zúčastnil kurzu malovania. Pomárne sme mali taký kurz a vlastne tu nás učili takéto kresliť. Ahoj. Ahoj. Ty si dnes veľmi dôležitý. Ja som najdôležitejší. Prečo si najdôležitejší? Lebo toto je moja kuchyňa. Chcem potom 20% z toho videa. 20%. To budeš musieť ty zaplatiť ešte. Za 40% nepôjde taký široko. Ukážem. Jeho... Je to výborné, je to môj prvý tábor, nikto mi to neverí. Ale ty to robí inak, dáš to do videa, dokument Deli. Hej, a chalani potom... Neviem, čo som chcel povedať, to vystrihni. Víš, akože chodia sem celkom zaujímavé stroje. Pravidelne sem chodí typek s drevom, čo máme tam. No, drevo je tam, Valentín je drevo, ale iným spôsobom. Je, ďakujem. Daj sa ním svoje konekti chutiť. O, ďakujem. Ste za to, aby sme kúpili za zbore peniaze megafón? Áno, určite, jasné, áno, ale také budeme používať Ronaldovi. On do toho bude prdeť, chalan. Dobre, chceš podať obvinenie ty? Poradne, pretože je menší. Nech znamená, že je horší. Prestaň všemovať výšku, hej. Ani farba není jeho. On si nevybral, že chce byť černý. Ja tak vidím, že Deli za toto dostane žltú. Sajkoni sortia! Fond de Falco. Ako erupto. Ako erupto. Repeletu. Ja mne niečo štipu. Huba se mu zlepila a diesel lokomotíva ho zabila a proto píte vodu, píte pitnú vodu, píte vodu a ne píte rum. Píte vodu, píte pitnú vodu, píte vodu a ne píte rum. V rodine u Becheru, pijú Becherom tu přímo ze dveru. A proto všichni Becheri mají trouble s jadrama a párky. Píte vodu, píte pitnú vodu, píte vodu a ne píte rum. Píte vodu, píte pitnú vodu, píte vodu a ne píte rum.
boli staré žrdzame a šli otvoriť majstru. Partia nevyvinia, co čo ide, odtiaľ sa nečaká. Dokumentárny film. Daj like, odber a komentár. Wow. Lebo ťa dojdem napadnúť k tebe domov a nezobudíš sa zajtra živý. Toto určite dá.